Drahí Slováci, milé Slovenky, ďakujem veľmi pekne za množstvo pozitívnej odozvy, ktorú som včera dostal na adresu môjho videa, kde som poukázal, čo sa udialo na Bratislavskom hrade Devín, na tomto pietnom, historicky veľmi významnom mieste pre Slovákov, ktoré je spojené nielen s obdobím raného kresťanstva, ale poznáme to z tých radných politických dejín svojbytného slovenského národa. Najmä Štúrovci využívali tento hrad ako symboliku budovania slovenského povedomia. Matica Slovenska musela zbaliť zástavu Slovenskej republiky v čase, kedy máme samostatný štát, v čase, kedy sme my Slováci na území Slovenska naozaj sebe sami, alebo mali by sme byť sebe sami pánmi. Toto je neakceptovateľné. Je neakceptovateľné, aby museli zástavu zbaliť predstavitelia evanjelickej cirkvi, pretože vieme, že Štúrovci boli poväčšine evanjelici a na tomto pietnom akte sa zúčastnila evanjelická cirkev. A práve preto som avizoval, že urobíme spoločný pochod, kde hrdo vyniesieme slovenskú zástavu, aby sme vyslali všetkým tým, ktorým slovenská zástava vadí, ktorým vadí asi to, že máme vlastný štát, ktorým vadí to, že Slováci môžu rozhodovať o svojom osude, tak sme sa rozhodli, že uskutočníme túto akciu v nedeľu o 2. hodine 7. mája. Myslím si, že nie je lepšie odpovede ako to, aby sme sa tam zúčastnili v čo najväčšom počte a aj touto cestou verím, že tá akcia bude úspešná. Slovenská národná strana, tak ako ste počuli, podporí matičiarov v tom, aby slovenská vlajka bola na hrade Devín. Kde inde ako na hrade Devín by sme sa mali spojiť. Preto sa veľmi tešíme na toto stretnutie a ubezpečujem vás, že nás nezastavia. Pamätáte si ten cirkus okolo stožiara a našej vlajky pred Národnou radou Slovenskej republiky. A dnes je tam 30-metrový stožiar s rozmermi vlajky 6x9 metra. A na oživenie takú istú vlajku 6x9 metra spolu s Tomášom a s ľuďmi, ktorí sa k nám pridajú, na hrad Devín vyniesieme. A ubezpečujem vás, že tam za zvuku štátnej hymny s tými, ktorí sa k nám pridáte, vstýčime na stožiar slovenskú vlajku. Keby nás chceli zastaviť, tak som presvedčený, že po 30. septembri tam spoločne urobíme takú oslavu, že už si môže blokovať a robiť, kto chce, čo chce. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte, alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.